Vážení diváci, vítajte v ďalšej časti relácie Náš hosť. V tejto chvíli by mali zbystriť pozornosť najmä milovníci rockovej hudby, pretože vás ideme pozvať na nový hudobný festival, ktorý sa bude konať vo Vlkanovej. Konkrétne hovorím o festivale Radio Rock Rockscape 2013. Ten bude vo Vlkanovej v termíne 16. a 17. augusta, už teraz tento rok, 2013, v piatok a v sobotu. So mnou v štúdiu už je Rasťo Škrinár z klubu 77, ktorý organizuje práve tento prvý ročník hudobného festivalu Rockscape. Tak príjemný deň. Ďakujem. Vitajte. Poďme teda povedať, ide o nový festival, ktorý zažije prvý ročník v okolí Banskej Bystrice. Ako tento festival vznikal? Tak vznikol veľmi jednoducho, keďže Banská Bystrica takýto letný festival hudobný nemala, tak sme sa rozhodli, že mali by sme to napraviť a niečo také urobiť. A našli sme si nádherné miesto v rekreačnom areáli Fort Geronimo vo Vlkanovej, ktoré je ako stvorené na organizovanie takýchto podobných vecí. Pozvali sme kapely. Trvalo nám to síce pol roka tá práca, ale dúfam, že sa to oplatí a že to bude v poriadku. Poďme k tým kapelám. Ten plagát festivalu naozaj vyzerá veľmi zaujímavo z toho hudobného hľadiska. Povedzme teda, koho budú môcť diváci a návštevníci festivalu vidieť? Tak najväčšou hviezdou, najväčším ťahákom tohto prvého ročníka bude určite skupina Collegium Musicum. Vo veľmi silnej zostave Marian Varga, Fedor Frešo, Fero Griglák a na bicie Maťo Valihora. Takže to bude určite veľké lákadlo. Potom máme tam zahraničné kapely z Anglicka, kapela Brothers Rasputin, ktorá si myslím, že za pár rokov by mohla byť aj dosť veľká. Máme tam Rakušanov, Frajeram Fimf, a potom to najlepšie vlastne zo slovenskej rockovej scény. Napríklad kapela Chiquiliquitua, ktorá patrí medzi tú špičku už dlhodobo. Je tam skupina Chat, ktorá v poslednom čase, po posledné dva roky brala všetky dôležité ceny, hudobné ocenenia v tom svojom žánri. Ďalej je tam Tomáš Sloboda, spevák skupiny Le Pajaco so svojou kapelou Sound Like This. Napríklad veľmi úspešná kapela tohto roku na festivale Pohoda, Davová psychóza, ktorej spevák žije v Austrálii, ale vždy, každý rok príde na to leto a vtedy tá Davová psychóza môže hrať a koncertovať. Sú tam kapely Walter Schnitzelson, ktorí mali takisto veľmi veľkú odozvu na Pohode tohto roku. Z tých miestnych regionálnych kapiel sú to mladí Trešery, Anstratus, potom je tam punková legenda Hasiaci prístroj. Ja si myslím, že sme vymenovali pomerne dosť veľa lákadiel, ktoré naozaj by mali tých ľudí prilákať do Vlkanovej na festival Rockscape. Ten bude už 16. a 17. augusta. Povedzme ešte pár slov k takému technickému zázemiu. Ohľadom dopravy, možno akým spôsobom sa tam bude dať dostať a takisto ohľadom stanovania, ktoré tam teda bude možné voľne stanovať v tom priestore. Tak stanovanie je vlastne v cene festivalu, takže je úplne zadarmo. Bude možné stanovať vlastne priamo v areáli na vyhradených miestach. Čo sa týka všetkých technických informácií, tak návštevníci sa všetko dôležité dozvedia na našej webovej stránke www.rockscape.sk. Napríklad sú tam vypísané všetky autobusy, vlaky, nie len z Banskej Bystrice, zo všetkých smerov. A taká čerešnička, podarilo sa nám dohodnúť s jednou taxislužbou banskobystrickou a za špeciálne festivalové ceny budú premávať taxíky z celej Banskej Bystrice do areálu vo Vlkanovej a takisto po skončení každého večerného programu z Vlkanovej do Banskej Bystrice. Tá cena bude len 6 eur do Banskej Bystrice. Sásova je tam trošku viac, ale to je jediná vec. Čiže ak by niekto mal problém sa tam dostať, tak to môže využiť. Takisto festival okrem hudobného programu ponúkne aj sprievodné akcie.
keďže sme na brehu rieky Hron a vo vodáckom tábore, tak sme sa rozhodli ponúknuť návštevníkom možnosť tzv. Festivalových splavov. To znamená, v sobotu ich budú auta vyvážať do Banskej Bystrice aj s raftami a odtiaľ sa môžu splaviť priamo do areálu. Bude tam veľmi symbolická špeciálna cena za túto službu. Myslím si, že by to mohlo byť celkom zaujímavé pre tých ľudí. Čiže nie iba hudobné zážitky, ale takisto aj športové zážitky budú môcť zažiť ľudia, ktorí navštívia festival Rockscape. No a samozrejme, vážení diváci, ani vy neobídete nakrátko, pretože my vám samozrejme ponúkame dve vstupenky práve na festival Rockscape 2013, ktorý bude už 16. a 17. augusta. A ak ste nás dobre počúvali, tak by nemal byť problém, aby ste nám poslali správnu odpoveď na našu súťažnú otázku. Tá znie, kde sa bude konať festival Rockscape 2013. Myslím si, že to nebude problém. Ak teda správnu odpoveď viete, tak nám ju posielajte na našu mailovú adresu tvhronka@az.sk do pondelka 12. augusta, aby teda sme ešte mali čas vám aj tieto vstupenky odovzdať. Takže ja ešte raz opakujem súťažnú otázku. Kde sa bude konať prvý ročník hudobného festivalu Rockscape 2013? Ak chcete tam ísť, napíšte nám, snáď vy vyhráte práve tie dve vstupenky. No a ja už ďakujem veľmi pekne Rasovi Škrinárovi, ktorý nám predstavil tento nový festival. Pevne verím, že sa prvý ročník tohto festivalu vydarí. Ďakujem pekne ešte raz. Ďakujem aj ja, aj my pevne veríme, že sa všetko podarí. Ďakujem vám za pozornosť. Dovidenia.